Čavelo všetkým. Ako vidíte, zase je slnko, tak treba využiť každú chvíľu, ktorá sa dá, ale je zima stále. A dnes som sa pripravil, aby mi nebola taká veľká zima, tak som sa poriadne naobliekal a pripadám si ako snehuliak. Lebo teraz, keby som padol z motorky, tak si myslím, že sa odrazím. Aj, že sa odrazím späť. No a vyzerá, že dnes sa dá. Tak to ideme trošku previesť. 200 km, že by som už spravil, je to možné, no. Normálne človek nevie, že kde má ísť, lebo už všade bol. Skoro teda. V tuto okolí. Tak to už len tak akože... Nie, že z dlhej chvíle, no ale proste vyvetrať si hlavu a ísť tak nejako, neviem či rovno za nosom. Proste sa povoziť, no. Účel je sa voziť. Tak uvidím, čo dneska uvidím. Jaj, tak to je asi búračka tu na. Joj, nepríjemná. Tak to není bohvie čo, no. Ja mám stále smerovku. Ježiš, tieto smerovky ma rozčuľujú. Nesmiem zabúdať. Furt si to hovorím a aj tak zabudnem nakoniec. V tom tieni cítiť, že je chladno. To je jasné. Ale inak pohoda. Tak mi je teplo, že aj zaspím. Sa tak otepluje. Aspoň u mňa 6 stupňov píše, no tak reálne to môže byť tých 6. Na nejakú takú dlhú jazdu to asi nie je zase. Ale na takéto vozenie popri sa to úplne v pohode dá. A keď je človek po slnku, tak je to úplná paráda. Čo to za mňou auto ide, zdržujem. Rozplývam sa tu a zdržujem. No a som bol pozrieť minule. Ja som tu nebol 100 rokov, tu doprava je Tatralandia a doľava je Maladinovo. Dúfam, že to dobre hovorím. Maladinovo. Tak to nazvali. A tam nebolo nič kedysi dávno, no ale to je veľmi dávno. Tam bolo len lúka, tak ono v podstate aj tu bola len lúka, tu nebolo nič. Ale tuto bola len taká odbočka doľava a tam sa dávali auta a tuto sa chodili do zátoky ryby chytať, ale toto je neskutočné, čo tam porobili tu na. Tu hore, keď vidíte, tak tam sa dá prejsť a sú tam ubytovanie. Dá sa k Mare ísť, aj keď momentálne Mara je asi na historických minimách, čo sa vody týka. Ale že vraj je to normál, takže že to tak môže byť, tak je dobré, no. Akurát rybári sú nešťastní a možno, a síce teraz sa nekúpe, takže do sezóny bude Mara plná, hádam. Hrady a zámky a ako tu na... Toto bola kedysi jednota, obchod a urobili z takýto hrad z toho, ale je to pekné. Akože super nápad, pekne to vyzerá. A myslel som si, že tu nebude veľa aut jazdiť, ale jeden myslel a vymyslel fúrik. Lebo aut je tu dosť. Dobré je, že na tejto Forze dokážete úplne v pohode držať krok s tými autami, keď ste v kolóne, hej. Keď je takto chladno, najlepšie je spomaly, no. Ono keď sa to trošku človek rozbehne, tak potom cíti, že je naozaj chladno, že to není zo srandy. No, aj tu na to vidno, ako je to spustené. Koľko aut? Cez leto býva toľko aut, nie teraz. A neviem, čo tí ľudia chodia potom nehľadať. To možno, a že by toľko rybárov bolo, že možno háčiky chodia zbierať, čo otrhli cez leto. Neviem, ale dosť ľudí tam chodí. Tento prechod od toho slnka do tieňa je nepríjemný. A najhoršie, že neviem, akú stave je cesta, ale vyzerá byť úplne suchá, úplne v pohode. Takže, tak ja si tuto zastavím. No, tak toto som teraz dostal. Čo ti dáva, ak ma zviezlo na tom prachu? By som nepovedal, že môžeš tak rýchlo dostať šmik. A to som len pribrzdieval, ty kokos. Normálne mi predok zobralo. Keby som to nebol dobre držal, tak už by som bol asi na zemi, podľa mňa. Tieto paličky tu už ani dávať nemusia, toľko snehu už asi nikdy nebude. Že boli také krajnice, to bývalo kedysi. Žipolce.
No mňa keby sa niekto spýtal, že kde sú Ižipovce, tak ja by som mu to asi nevedel povedať. Viem, že taký názov existuje, ale že ako by som ho poslal, že kam. No, teraz je výhoda, že všetci majú GPS-ky a mapy a toto, lebo... No ale to je také skôr polné. Ja aj to tady to chodia. Čo ti dáva? To po tejto polnej ceste chodia? O, tak to nie, to tam nejdem. Ale to pekné domy stávajú. Toto mám rád, keď je taká cesta, akože nie kvalitou, ale keď je taká cesta, že nemáte pred sebou auto, za sebou auto. Taký kľud, úplne paráda. Keby takéto cesty boli, že vyhradené len pre motorky, ako sú cyklochodníky, tak by bolo i motochodníky. Bola by to paráda. Keď zase by sa tam asi niektorí motorkári došaľovali, ale inak by to bolo super, že máte len pre seba, lebo fakt toto je... Musím dať pozor na ten štrk, lebo nechcem, aby ma tu šiblo. Aha, to patrí už tomuto prosieku. No a to je lepšie, lebo tu sú bližšie pri križovatke, aj keď je to asi jedno. Má tam aké medvede so šalmi. Rodinka medveďov. No a toto tu celé je nové. To koho napadlo postaviť dvere hen tam? Len tak. Je aj sranda, že vítajte, aha. Dobre, no. Levandula, to je to levandulové pole tu na. No dobre. To musí pekne voniať cez leto. No choď. Námestovo. Ja nepôjdem tady to stovkou. Idem tuto pozrieť, ako to tu vyzerá. Ježiš, zase na ten štrk musím si dávať na toto Ty kokos! No tak takáto mara naozaj dávno nebola. To ostali tie... A hen tam úplne suché? No ty kokos. No neviem, či toto je všetko ako má byť. Asi nie. Za chvíľku už ani piť nebudeme mať čo. Keď to takto pôjde ďalej. Už vie, že sa dá, aj keď je chladno, ísť na motorku. A základ je byť sucho. Sucho je. Základná podmienka je splnená. Druhá dobrá podmienka je, keď svieti slnko, ako dnes, to je úplne vyjasnené. Úplne krásne je. Nádherné počasie. Tak to ono to samo vyťahne. No a už to, že je zima, tak to je vedľajší produkt. Čo to tu je na zemi? To je vrece. To, že je takéto chladné počasie, tak s tým sa dá rátať, však? V tomto období zimnom. Ale to sa na to zabudne veľmi rýchlo, lebo človek na tej motorke dostáva úplný doping. A tu je jedna veľká nevýhoda, že ja kdekoľvek chcem ísť, okrem Ružomberka, tak musím stúpať. Stúpam. To je jedno. Buď tam je Čertovica, buď sú tam Donovali, tu nás sú Huty. To sa mi nechce stúpať, lebo tam by bola zima. Takže jedine tento smer mi tu vyhovuje. Ružomberok mi kuláč, no. To sa dá. Ale vo výsledku tá cesta je úplne parádna. A takto som si to zase predstavoval, ako je to teraz. Žiadne auto. A luxus, len ja. No a taxík samozrejme. Perfektne. Pozrite sa, čo chatiek je tu na. To je neuveriteľné. Je aj sranda. Normálne ja dodržujem skoro... dodržujem. Rýchlosti 70 je tu na paráda, idem 71. Ani sa mi nechce ísť rýchlejšie, no. Toto je taký ideál. V tom počasí. Cez leto, to už je inak. Iné kafe. Nádhera. Aj tá viditeľnosť je perfektná. Není taká úplne ako v jeseni, ale je pekná viditeľnosť aj teraz. Lebo v lete, keď je horúco, tak máte taký opar, že to není vidno ten kriváň, myslím teraz, hej. Ale teraz je to super, úplne vidno, parádne. Dá sa to zvládnuť. Nie je to zase také, že by som trpel moc, že by som išiel plakať z toho. Že moc mi je zima, ale je to také, no... Nie je to pre teplomilných, tak by som povedal. Keby bolo už teplejšie trošku, nad 10 stupňov keby bolo, tak to by bol ideál. Ale tak ja viem, že sa dočkám. Teda dúfam, že nepríde do ľadov, alebo by ma porazilo.
Nemusel som ísť cez mesto. Aha, jek! Nazdar! Paráda! No, no tak nie som sám. Joj. No a už zase sa mi nechce ísť domov. Sranda, ak to človeka nakopne, teda aspoň mňa. Aha, ten taxikár čo robí? To je hajzlík. Ty kokos. A pritom to pozná, hej, keby to bol cudzinec. Keby nebol odtiaľto, tak to chápem. Lebo tu je to blbo značenie, ale toto robí úmyselne. Nič. Čo by som z dnešného dňa mal, aké poučenie? Dávať si pozor na štrku, keď brzdíte. Lebo ma skoro odfúklo. No moc nechýbalo, bol by som padol. Vidí ma tento? Vidí. Bol by som býval padol v skutočnosti. Lebo mi to predné koleso mi ušlo. Keby som bol trošku slabšie držal, tak asi letím.